Čaká nás veľmi zaujímavá téma menom update alebo aktualizácia polí a objektov. Toto aktualizáciou v prípade polí sa myslí pridanie prvku do pola, odobratie prvkov. Aktivita svelte sa spúšťa priradením. To znamená, bude tam nejaké rovná sa. A metódy polí ako push, metóda push pridáva prvok na koniec pola a metóda splice, čo delí pole na nejakú časť, tak tieto metódy automaticky nevyvolajú update. Napríklad, v našom príklade, keď klikneme na tlačidlo pridať číslo, čo malo pridať číslo 5, nič sa nedieje. Vidíme, že ovládač udalosti je pridaj číslo. Tu máme tú funkciu a používa tú metódu push. Tá metóda pridá na koniec toho pola číslo, ktoré získame tak, že k dĺžke pola, čo v našom prípade je 4, sa pridá jednotka, to je 5. Chceme tam pridať do toho pola 5. Ale nič sa nedieje, pretože táto zmena neobsahuje v sebe rovná sa, neobsahuje v sebe priradenie. Môžeme si pozrieť, že naozaj sa tu niečo deje, že to pole sa mení. Táto metóda push nám vracia dĺžku pola. Otvoríme si konzolu a kliknem na to tlačidlo. Musím si to posunúť nižšie, aby som ho videl. Kliknem a je tu číslo 5. Kliknem znova 6. Takže prvky do pola sa pridávajú, ale nič sa nedieje. Žiadna synchronizácia, žiadna reaktivita, nemení sa to číslo, ten súčet, nepridáva sa ani nové číslo. Zobrazenie tohto textu, tohto príkladu, má na starosti tento odstavec. Join to znamená spoj prvky pola tak, že medzi nedáš medzeru, znamienko plus a medzeru. Prvky pola sú 1, 2, 3, 4, tak sa tu dáva 1 plus 2 plus 3 plus 4. A sum je výsledok. Súčet sa počíta, takže deklarujeme reaktívnu premennú, to znamená, keď sa zmení to pole, tak použijeme metódu reduce. Táto metóda reduce má v sebe callback a ten callback to je vlastne funkcia, ktorá má dva argumenty. Prvým argumentom je akumulátor. Do toho sa bude ukladať ten súčet a enko to je aktuálne číslo. Začíname od nuly a postupne tam pridávame do tej premennej všetky tie čísla. Na úvod je to 0, akumulátor je 0, 0 plus 1 je 1. Akumulátor bude 1, potom ide dvojka. 1 plus 2 sú 3, tečko bude 3. A tak ďalej, až nakoniec tam dostaneme tú desiatku. Môžeme tento problém vyriešiť tak, že tu dáme priradenie jednoducho. Dáme, že čísla rovnajú sa číslam. Klikneme na to a už to funguje tak, ako treba, pretože je tu priradenie. Ďalším riešením je použitie operátora spred, operátor rozostrenia, rozmazania. To sú tie tri bodky. To nám premení pole na jednotlivé prvky, ktoré sa vložia do tohto nového pola. A ešte nakoniec musíme pridať ten nový prvok, ktorý zistíme tak, že k dĺžke pola pridáme jednotku. Môžeme si to vyskúšať. Funguje aj toto. Pridáva to po dve čísla teraz, pretože som tam nechal to staré. Urobím z toho komentár. A teraz to pridáva po jednom. To znamená, tá reaktivita nebude fungovať, ani keď použijeme metódu pop na pole, ktorá odoberie z pola posledný prvok. Shift to odoberie z pola prvý prvok. Unshift pridá prvok na začiatok pola. Metóda splice vybere z pola nejakú časť. Keď pracujeme s vlastnosťami alebo prvkami pola tak, že použijeme takéto priradenie, tak to bude fungovať. Urobíme komentár aj z tohoto a do toho pola menom čísla
pridáme na index, ktorý zistíme tak, že si nájdeme dĺžku pola a tam pridáme číslo, ktoré nájdeme tak, že k dĺžke pola pripočítame jednotku. Vyskúšame, či to funguje. Funguje to presne ako v predchádzajúcich dvoch prípadoch. A keby sme mali nejaký objekt, tak aj takéto priradenie by fungovalo. Tu meníme hodnotu vlastnosti fu o 1. A tu vlastne máme ten príklad, ktorý som ja sám vymyslel. Nemusel som sa namáhať, mohol som to opísať. A ešte skúsime si vyvolať nejakú zmenu, keď tam budeme mať objekt. Vytvoríme si nejaký objekt. Objekt, nazveme ho obja. Bude mať vlastnosť fu. Tuto vlastnosť nastavíme jej hodnotu na číslo 1. Tuto budeme meniť. Bude to úplne iný príklad tento raz. Takže budeme to meniť tak, že zvýšime hodnotu tej premennej o 1. Možno, že by to mohlo fungovať aj takto. A teraz ten text zmeníme. Budeme zobrazovať iba hodnotu tej premennej fu. Takže sme si vytvorili ako keby nejaké počítadlo. Pretože tu chceme tú hodnotu zvyšovať po každom kliknutí. A ideme zistiť, že či sa to zvýši. Len tu som nepoužil rovná sa. Takže funguje to aj tak. V takomto prípade to rovná sa nemusí byť. Ešte to môžeme zmeniť tak, ako dávajú oni. Že plus 1. To by malo byť takto dokopy. Vyskúšame aj to. To bola reaktivita v prípade aktualizácie polí a objektov.